srdci slovenského raja nad osadou Hrabušická píla v doline Blajzloch sa nachádza jazierko s rovnomenným názvom. Blajzloch postavili v roku 1966 ako protipožiarnú nádrž. Dnes tento krajinársky, veľmi pekný a pokojný kút raja láka ľudí svojou romantickou atmosférou v každom ročnom období. Takmer po 60 rokoch sa jazierko vďaka úsiliu urbariátu a nadšencov prírody dočkalo obnovy. Sú narušené múry, to znamená, sú praskliny v betóne, ktoré vlastne, keď napadne voda v zime, tak je to dosť veľký problém. Toho času už preteká tá hrádza, čiže najvyšší čas, keď ju chceme zachrániť, tak to urobiť práve teraz. Z jazierka, na ktorom sa od jeho vybudovania doteraz nič nerobilo, museli najprv vypustiť vodu. Tá hĺbka pôvodná je 5,2 metra a teraz je výška hladiny len 2,7 metra, takže zvyšok sú nánosy a bahno. Zistili sme, že nás čaká kopu práce s čistením, s odstraňovaním nánosov a kalu. Založenie betónových kotví a nános hydroizolačného materiálu z oboch stran hrádze, aby sa vlastne zamedzil prívod vody. A takisto sa odstrania aj prebytočné vegetácie, ktoré sú na okrajoch. Vrátane palcmanskej maše sa v Slovensku v kraji nachádzajú len 4 umelé vodné nádrže. Zaujímavosťou jazierka Blajzloch je malý ostrov v jeho strede, na ktorý je prístup cez malú lávku. Vodná nádrž s plochou približne 3000 m štvorcových a s hĺbkou 5 m je pre ochranárov veľmi vzácna. Ten Blajzloch je iný, keď sa do tej vody zadívate, tak vidíte rôznorodosť toho života vodných rastlín pod tou hladinou. Sú to biotopy všetkého európskeho významu, v tom Blajzlochu sú konkrétne 4. V Slovenskom ráji máme 5 tých biotopov, takže v podstate väčšia časť žije práve v tom Blajzlochu. Sú tam pôvodné populácie, jednak struha potočného, aj tých menších rybiek, hlavača a následne bestavovce sú tam zaujímavé, obojživelníky, je to lokalita výborná pre mlovka karpatského. Obnove jazierka sa teší Valentín Hvízdoš. Bude totiž jeden z obrazov v jeho pripravovanom dokumentárnom filme o doline Blajzloch. Dokumentarista a režisér ju skúma už niekoľko rokov. Je tu nádherná čistá voda, ktorá sa málo kde už vidí v tejto podobe ako tu. Je to taká perla doliny Blajzloch. Je to nádherné miesto a nádherný kút v tejto doline, ktorá je málo známa a našli sme tam aj množstvo zaujímavých vecí, ktoré chceme ukázať. Aj keď sme v centre raja, tej ťažby je tam minimum, napriek tomu to jazero sa po 10 ročiach vždy zanesie splaveninami. Ak by sme to nechali tak, tak by sa nám úplne zaneslo a nebolo by tam nič. Keďže ide o obľúbenú a navštevovanú lokalitu, s prácami na obnove jazierka začali až po sezóne začiatkom októbra. Ukončené by mali byť do konca apríla 2025. Pozemkové spoločenstvo bývalý urbariát Hrabušice získalo na projekt z pôdohospodárskej platobnej agentúry približne 75 000 eur.